Dobrý den, vážení diváci, vítejte u dalšího dílu Bosch Talku. Dacon, Bosch, Buderus a Junkers. To jsou všechno značky tepelné techniky, které byly nebo stále jsou součástí společnosti Bosch. My se společně dnes vydáme na severní Moravu, kde má výroba tepelné techniky mnohaletou tradici. Dobrý den, Honzo. Dobrý den, Kristýna. Tepelná technika má v Krnově mnohaletou tradici a řeknete nám prosím něco k historii. Veľmi rád. História výroby tepelných zariadení v našom regióne siaha až do roku 1949 a začala sa založením spoločnosti Dacon, ktorá bola v tom čase zameraná na výrobu oceľových konštrukcií. Postupne sa v podstate preorientovala na vývoj a výrobu teplovodných kotlov, tak na tuhé paliva, ako aj olej, plyn a elektrínu. A postupne sa v podstate k značke Dacon pridali značky Bosch, Buderus a Junkers. A jak dlouho je krnovský závod součástí společnosti Bosch? Od roku 2003, kedy sa stal súčasťou spoločnosti Bosch Thermotechnika SRO. Za tu dobu se asi trendy ve vytápění změnily několikrát. Jak to ovlivnilo vaše portfolio? Jednoznačne, aj oblasť vykurovacej a tepelnej techniky podlieha meniacim sa potrebám zákazníkov, mení sa nám legislatíva a v neposlednom rade je stále strašne dôležitá téma udržateľného rozvoja, ktorej sa Bosch prioritne venuje. V našom prípade to žiaľ znamenalo ukončenie výroby kotlov na tuhé paliva pod značkou Dacon. S tým je spojené uzavretie výrobného závodu v Albrechticiach, na druhej strane začatie rekonštrukcie závodu v Krnove. A v čem konkrétne modernizace závodu spočíva? Investujeme do modernizácie budov a výrobných zariadení. Momentálne máme už za sebou veľkú rekonštrukciu, konkrétne rozvody plynu, elektriky, vody. Demontovali sme viaceré budovy, ktoré nám už svojimi parametrami nevyhovovali. Museli sme ich vystavať odnova, odizolovať elektroinštalácie. Súčasťou prestavby budov je v podstate aj stavba kancelárskych priestorov pre technicko-hospodárskych pracovníkov, ktorí v podstate podporujú výrobu a preto sme ich umiestnili do centra tej samotnej výroby. Takisto sme nakúpili nové výrobné zariadenia, napríklad 3D laserové zariadenie na delenie tyčových materiálov, robot na zváranie priemyselných kotlov. A tým v podstate nekončíme. Stále máme pred sebou investíciu do výmeny trafostanice, keďže výkon tej stávajúcej nám už nepostačuje, dodatočný robot na zváranie priemyselných kotlov a špeciálne testovacie zariadenia určené na testovanie priemyselných plynových kotlov. To vypadá na veľkou investici a můžete prozradit, jaká je výše? Jednoznačne, nie je to žiadna tajnosť a výška plánovanej investície je zhruba 55 miliónov českých korun. Jak tedy vypadá výrobní portfolio aktuálně v procesu té modernizace? Portfolio sa výrazne zmenilo práve vďaka tomu, že sa snažíme byť ohľaduplní k životnému prostrediu, tak sme sa zamerali na vývoj a výrobu elektrických a plynových kondenzačných kotlov, ako aj hydraulických systémových modelov pre vykurovacie systémy. Všetky naše výrobky vozíme viac menej do celého sveta. Hlavní zákazníci sú v krajinách ako je Rusko, Česká republika, Nemecko a Spojené štáty americké. A konkrétne koncový zákazník sa môže stretnúť s našimi výrobkami či už v malých alebo väčších domácnostiach, rekreačných objektoch, priemyselných alebo verejných budovách. A máme nejakú zajímavú realizaci tady u nás v Českej republice? Určite, Česko je náš domáci trh a preto sme realizovali vykurovanie komerčných objektov na Holešovici. Takisto sa podielame na vykurovaní nášho výrobného závodu Bosch v Jihlave. A v podstate z mestských objektov sa jedná o centrálne vykurovanie v meste Borovany. Děkuji za rozhovor. Ďakujem za pozvanie.